Slovenskí žiaci aj vedci utekajú do zahraničia a naše univerzity sa nedokážu dostať ani na európsku mapu. Ako zachrániť vysoké školstvo a urobiť z neho pilier modernizačného trendu skôr, ako sa dostane na úplnú perifériu? Michal Havran diskutuje o vysokom školstve s profesorom Jozefom Bátorom, s analytičkou Renatou Hall a s lingvistom a politológom Petrom Gažíkom. Večera s Havranom. V premiére v útorok o 21:45 na Dvojke.